Tak máme deň tretí, to je? Áno, tretí. Tretí. A vidíte tú oblohu? Kikak, povedz, koľko je hodín? Je 10:45, ak hovorím pravdu. Áno, 10:30 a stále je Večer. vidno. Čiže aj o tomto je konferencia vo Fínskom Turku. A dneska sme mali už prvý plný deň hlavnej konferencie, že od stredy do štvrtka sme mali predkonferenciu a dneska je piatok, prvý deň hlavnej konferencie a mali sme rôzne workshopy, kde sme sa snažili byť každý samostatne, keďže prvýkrát sme tu tak, že sme dvaja zo Slovenska, tak sme sa s Kikou dohodli, že Kika pôjde na iné workshopy ako ja. Kika, povedz si, aké mala dneska workshopy. Takže prvý môj workshop bol v podstate o non-violent komunikácii a druhý... Čo to znamená non-violent? To znamená vlastne o tom, že snažím byť transparentná voči svojim emóciám a voči svojim potrebám a to, ako to komunikujem druhým. Takže to bolo pre mňa veľmi zaujímavé tam ísť, lebo si myslím, že je dôležité vedieť, ako komunikovať, obzvlášť v podstate, keď komunikujeme s ľuďmi, ktorí možno nepríjmajú našu orientáciu alebo našu rodovú identitu. A ďalší workshop bol RISE Index, čo je vlastne v podstate to viedla skupina výskumníkov a výskumníčiek, ktorí hovorili o tom, že tento index vytvorili na to, aby skúmali inkluzivitu v rôznych cirkvách a robili vlastne dve kola. Prvé bolo v 2020 a druhé bude teraz, 2025. A zaujíma ma, že ako vlastne skončí Slovensko na tejto škále, na tomto indexe. Takže uvidíme, že ako budú výsledky a mali by byť niekedy o pár mesiacov, takže som zvedavá, že ak to dopadne. A ja môžem povedať, že my už sme sa zúčastnili toho kola prvého, RICE. RICE znamená RICE, Rating Inclusive Churches Europe. A môžete si to pozrieť na webovej stránke inclusive-churches.eu, Inclusive Churches, teda inkluzívne cirkvi EU v európskom priestore, ktoré robí Európske fórum a v tom prvom vydaní bola hodnotená Rímskokatolícka cirkev na Slovensku, ktorá bola druhá od konca. Predstavte si teda v oblasti inkluzivity voči LGBT ľuďom, hneď za ňou, teda posledná bola Poľská rímskokatolícka cirkev. Za to ale zo Slovenska spoločenstvo starokatolíkov, ktorá je pobočka starokatolíckej cirkvi českej, ktorá pôsobí na Slovensku, bola lepšie hodnotená v tom zozname. Pozrite si teda www.inclusive-churches.eu a uvidíte, ako to bolo za posledné a pracujeme na tom, aby sme získali tieto overené údaje aj za tento rok z viacerých cirkví, takže dúfame, že výsledky budú lepšie, že sa niekam posúvame, ale závisí to od tých jednotlivých cirkví. A dúfame, že tohto roku získame aj trebárs evangelickú cirkev na Slovensku, aby sa zúčastnila tohto prieskumu a tie vedci, ktorí pracujú na výskume, na prieskume, na porovnaní týchto indikátorov, aby tiež mali viacej cirkví zo Slovenska. Takže necháme sa prekvapiť. Áno, som vedaví, tešíme sa. A teda ja môžem za seba povedať, že ja som mal to možnosť ako sekretár alebo admin z pracovnej skupiny Rímskokatolíckej cirkvi Európskeho fóra som musel viesť dva workshopy. Prvý bol o tom, ako sa snažíme umožniť aj v Rímskokatolíckej cirkvi pochopiť predstaviteľom tejto cirkvi, že byť trans je vlastne požehnaním. Možno, že niektorí tí, ktorí sú z Rímskokatolíckej cirkvi, poznajú dokument Dignitas Infinita z minulého roku, ktorý hovorí o ľudskej, alebo teda o dôstojnosti človeka a kde sa dosť negatívne vyjadruje k transrodovosti ako Bohom danej možno dôstojnosti inak, ako si myslíme, ako prežívajú niektorí ľudia. A tu sme teda v tomto workshope sa snažili s trans osobami poznávať, aké je to byť vlastne požehnanie pre transrodové osoby, ktoré cez to hľadanie seba prijatia svojej rodovej identity je vlastne ako nejaká transcendentná skúsenosť, pretože tak ako Boh nemôžeme povedať, či je muž, žena, ako sa hýbe na tej škále rodovej identity, tak to zažívajú mnohí ľudia a myslíme si, že to je požehnaním aj pre túto cirkev. A o tom sme mali teda workshop, kde sa snažíme pripraviť záznam v podobe nejakého videodokumentu, ktorý budete vidieť koncom októbra, takže to bolo jeden workshop, na ktorom som pracoval.
A druhý workshop bol o tom, ako sa budeme snažiť v rámci Európskeho fóra vytvoriť sieť rôznych inštitúcií, ktoré sa zaoberajú pastoráciou LGBT ľudí v oblasti rímskokatolíckej cirkvi po celej Európe. Je úplne zaujímavé vidieť tie rozdiely, že treba na Slovensku nemáme ešte ani jedného len kňaza alebo laika z rímskokatolíckej cirkvi, ktorý by sa venoval treba z pastorácii. Nám je problém zohnať vôbec kňaza, ktorý by bol ochotný otvorene treba poskytnúť sviatosť zmierenia queer človeku. A pritom treba v Nemecku sú diecézy, ktoré majú z cirkvou platené osoby, či už vysvetené alebo laické, ktoré sa starajú o treba z bohoslúžby sväté omše počas prajdcov alebo iných udalostí pre LGBTI plus osoby. Čiže je to zaujímavé porovnať aj, ako v Európe sú rozdiely v prístupe rímskokatolíckej cirkvi v rôznych miestnych cirkvách. A to sa snažíme vytvoriť takú sieť za pomoci rôznych odborníkov, čiže toto bol druhý workshop, ktorý sme robili a ktorý som sa zúčastnil. A teda nebolo to ale dneska len o práci, ale možno ste už postreli našu storku, že sme si mali čas aj si oddychnúť. Napríklad, ako si oddychovala dneska? Dneska sme sa boli pozrieť, sú také okolité lesy, ako ste možno videli predtým. Tak sme stretli aj takú líšku, tu hneď pred hotelom, takže je to úplne super. A vlastne je to skvelé, že je taká iná príroda v tom Fínsku. Takže to bol môj oddych, lebo dneska bolo konečne pekne. A dneska sme si dali aj strašne sme sa zapotili pri tom, čo to bolo, čo sme si dali dneska vo Fínsku. Fínska sauna. A ja musím priznať, že nebolo to až také, ako sme zvyknutí u nás doma. Že? Presne. Teplota nízka, akože tak, neviem, či to bolo, že teraz snažili sa byť inkluzívni pre všetkých, že nebolo tam až tak teplo. Že? Presne. No. Že každý ako je zvyknutý, no. A nejaké, dali nám tam také servitky pod zadok, namiesto utieraku alebo plachiet, to bolo také tiež divné, čiže o to vám povieme osobne viac, že aké boli zážitky zo sauny. Ale takisto sme si dneska, ja som si bol zabehať a práve sme si zahrali ping-pong, som nabuchal, Kiku prehrala 2-0 na sety. Viac, nevadia čo. A tak starší, viacej skúseností. A to už preto, lebo dneska akože teda musím priznať ako typickí Slováci, že si zoberte, že jedno pivo tuto v bare stojí tretinkové, koľko? 6 eur. 6,50. Tak za to Kika dneska bola na pumpe kúpiť. A teraz práve za to sme teraz natáčame až o 10:30, lebo všetci ešte sedia v túto miestnosti a čo si nakúpili v liquor store, v špeciálnych obchodoch nejaký ten alkohol, tak takto robíme dozvuky dnešného dňa a tešíme sa na ten zajtrajšok. Sobotu nás čaká, teda mňa čaká výročné valné zhromaždenie, teda hlasovať o rôznych formálnych veciach. Kika povedala, on to robí na budúci rok v Norsku. Presne, teraz idem na workshopy, tak sa môžete tešiť, že o čom boli. Takže pozerajte nás aj zajtra a dúfame, že nezabudneme to všetko postovať. Niekedy je zvuk horší, kvalita možno nie je až taká super, ale ide o ten obsah a budeme vám referovať, aj keď prídeme domov. Čiže zostaňte s nami, my sme s vami, my sme tu za vás. Čaute.